Tieto džemy. Tieto džemy sú... Ale džemy? Čo ja mám robiť s džemami? Ja neznášam džemy. Nikoho nezaujíma, či ich máš alebo nemáš rád. Ty ich budeš jednoducho len predávať, dobre? Takže tieto džemy sú domáce, sú vyrábané z bioovocia a bez pridaných konzervantov. Z bioovocia. Tak také sú všetky, čo predávam. Niečo inovatívnejšie by tam nebolo. Ale Ivanka vyrába špeciálne mixy. Kombinuje napríklad dulu s jablkom, alebo červené hrozno s aróniou. A o arónii je známe, že má zázračné účinky na telo. Áno, áno, áno. Počúvaj ma moja, ja mám aróniu. Ja mám aj kakofóniu. Ja mám aj figus kakao. Dokonca som sa nechal nahovoriť aj na tykvicu so škoricou. A vieš, na čo mi to celé bolo? Na milú. Niednad domácu slovenskú slivku. Tak prepáčte, že sme vás oberali o čas, pán Brhuľ. Nie, nikam nejdete, dievčatá. Dievčatá sa snažia, tak si ich vypočuješ. Pozri moja, ak si si náhodou nevšimla, tak máme problém so synom. Ja tu nebudem počúvať nejaké otrepané keci o džemoch. Za to, že sa zamkol, môžeš ty a nie tieto dievčatá. Takže sklapni a počúvaj. Peťka pokračuje. Prosím ťa, prestaň fúčať. Dievčatá sú priateľky nášho Bohuška. A keď nechceš, aby nás ešte viac nenávidel, tak sa prosím ťa, správaj slušne. Dobre. Dobre. Nech sa páči, ale prosím vás. Nech to netrvá dlho. Nie, to nebude. Ďakujeme. Veľmi veľa to pre nás znamená. Ale moja, to je to najmenej, čo môžem pre vás urobiť. Takže cieľovou skupinou bude skupina tzv. Eko-gurmánov.